keď je to cez internet takto, ale že cítime sa, že sme v jednej izbe aspoň. Nech sa páči, môžeš začať. Aha, tak krátko len každý úvod dám o sebe, keď možno niektoré ma nepoznajú. Som americký misionár, pracujem na Slovensku už 24 rokov. Založil som občianske združenie spolu so svojou manželkou v roku 1999. Aj sme si osvojili 6 detí, nezrušiteľné. A už sú veľké a samostatné. Jedna býva u nás doma. Ale okrem toho, že venujeme deťom núdzi, venujeme aj deťom v detských domovoch a robíme hypoterapiu na ranči, ktoré sme kúpili pred 8 rokmi na strednom Slovensku pri Martine, kde sa nachádzam práve teraz. Tak aj slúžim rád Božím slovom, kedykoľvek som pozvaný kázať niekde. Som práve pred chvíľou sa vrátil z Ameriky trošku predčasne kvôli tomu vírusu, že sa rozširuje tam veľmi rýchlo. Aj som vedel, že keď nevrátim sa domov skôr, ako som plánoval, že možno nedostanem domov vôbec. Takže som aj rád, že môžem opäť byť spolu s svojou rodinou, manželkou aj dcerou, ale zároveň je mi ľúto pre moju krajinu, ktorá je veľmi pod epidémiou veľmi zasiahnuté. Aj sú veľa chorých. Mám zatiaľ iba jedného známeho, ktorý zomrel. Dúfam, že to bude aj posledné z mojich, ktorí sa trápi z toho vírusu. Ale všetci v Amerike, aspoň tí moje známi, ktorých poznám, oni robia všetko možné, aby boli v bezpečí. A je to oveľa ťažšie život pre nich tam, než je tu, čo vidím na Slovensku. Všetci dávajú pozor tu, ale nežijú v takom strachu, ako v Amerike. Ale detailne ďalej nechcem o tom hovoriť, iba keď bude nejaké otázky na konci. Chcem si nechať najviac času pre Božie slovo. Dobre, tak teraz môžem poprosiť svojho tlmočníka, Vala, aby prekladal pre mňa a môžeme začínať čítať Evanjelia podľa Matúša 24. kapitoly. A ja budem už teraz hovoriť po anglicky. Dobre? We're going to begin now by reading from Matthew's Gospel, chapter 24, the first 14 verses. I'm sorry. Začneme tým, že budeme čítať z Evanjelia podľa Matúša z 24. kapitoly od 14. verša. Od prvého. Od prvého po 14. Jesus left the temple and was going away when his disciples came to point out to him the buildings of the temple. But he answered them, You see all these? Do you not? Truly I say to you, there will not be left here one stone upon another that will not be thrown down. Nechám tebe, potom čítam ďalší odsek. Potom vyšiel Ježiš z chrámu a išiel a pristúpili jeho učeníci, aby mu ukázali stavby chrámu. Ale Ježiš odpovedal a riekol im, či nevidíte všetkého tohoto? Ameň vám hovorím, že tu nebude ponechaný kameň na kameni, ktorý by nebol zborený. Verse 3, As he sat on the Mount of Olives, the disciples came to him privately, saying, Tell us, when will these things be? And what will be the sign of your coming and of the close of the age? And Jesus answered them, See that no one leads you astray, for many will come in my name, saying, I am the Christ, and will lead many astray. And you will hear of wars and rumors of wars. See that you are not alarmed, for this must take place, but the end is not yet. For nation will rise against nation, and kingdom against kingdom, and there will be famines and earthquakes in various places. All these are but the beginning of the birth pains. Okay, you can read, translate that. Od 3. verša. A keď sedel na olivovom vrchu,
Pristúpili k nemu učeníci osobitne a riekli: Povedz nám, kedy to bude a čo bude znamením tvojho príchodu a skonania sveta. A Ježiš odpovedal a riekol im: Hľadte, aby vás niekto nezviedol, lebo mnohí prídu pod mojím menom a budú hovoriť: Ja som Kristus, a zvedú mnohých. A budete slýchať o vojnách a chýry o vojnách. Hľadte, aby ste sa nestrachovali, lebo to všetko sa musí stať, ale ešte nie je koniec. Lebo povstane národ proti národu a kráľovstvo proti kráľovstvu a bude bývať hlad a mor a zemetrasenia budú miestami. A to všetko je počiatkom predpôrodných bolestí sveta. This is a little bit of a hard message, a hard verse, but it can encourage our hearts, and that's what I hope it will do if you will understand it the way I will explain it to you. Na prvý pohľad sa môže zdať, že ide o dosť tvrdý alebo taký ťažký verš, ťažkú pasáž písma, ale verím, že aj z tohto budeme môcť čerpať povzbudenie, keď si ju vysvetlíme o chvíľku. Okay, so the title of my message is actually "Let not your hearts be troubled," and we are going to try to study this passage and understand how, in the midst of our modern day epidemic, we can keep our hearts from being troubled. Názov mojej kázne je Nemaj ustarostené srdce. A v tejto kázni si vysvetlíme a budeme hovoriť o tom, ako nemať ustarostené srdce uprostred toho, čo sa okolo nás deje, obzvlášť v súvislosti s pandémiou, ktorá práve prebieha. Okay. So, as you know, that at this very moment around the world on Wednesday evening, the Jews begin their holy Passover week, and the Christians are celebrating in the middle of their week of remembering the passion of Jesus, the suffering of Jesus. Ako iste viete, aj Židia, aj kresťania po celom svete si v tomto týždni pripomínajú Paschu alebo Veľkú noc a utrpenie Pána Ježiša Krista na kríži. And so the Jews are actually celebrating a victory, the deliverance from Egypt and bondage, and how the angel passed over the homes of those that had the blood of the Lamb spread on the doorpost. So this is a celebration time for the Jews. Pre Židov je tento týždeň časom osláv. Židia v skutočnosti oslavujú Paschu, čiže odchod alebo východ židovského národa z Egypta, kde vidíme, že Boh obišiel tie domy, anielom zubcom, obišiel tie domy, na ktorých verajách bolo znamenie alebo boli potreté krvou baránka. Of course, as Christians, we don't have it. This week it doesn't represent a time of celebration, but a time of sorrow, a time of remembering how Jesus suffered. Pre nás, pre kresťanov, tento týždeň nie je týždňom osláv, ale je to týždňom smútku, kde si v tomto týždni pripomíname to, ako Ježiš trpel. So, not just theoretically, but in reality, many people are suffering and in sorrow today as well. They have loved ones or friends or somebody who is sick, or they're afraid that they themselves might become sick, and so there are many people who are hurting and are suffering today and are sorrowful. This is not a time in the world of great celebration. Realita dnešného sveta je taká, že aj tento čas vo svete nie je časom veľkých oslav. Veľmi veľa ľudí prechádza cez utrpenie, buď v tom, že niektorí z ich známych alebo príbuzných sú chorí v tejto momentálnej situácii, alebo samotní ľudia sa obávajú toho, že sa nakazia a takto žijú v strachu. So some are asking, for example, if this epidemic is somehow related to end-time prophecies. If this is a biblical plague. Niektorí ľudia sa pýtajú, že či sa táto epidémia nespája s dávnymi proroctvami.
And many are becoming aware, maybe for the first time in a long time, that their life may suddenly come to an end within a week. A mnohým ľuďom dochádza po dlhom čase, že život sa môže skončiť veľmi rýchlo, v niektorých prípadoch aj v priebehu týždňa. Let's go back to Jesus just for a second. He has come to his own people and they have rejected him. Vypnutá kamera. Bevan, if you could do just a little bit shorter messages when you talk. Yes. Okay. Yeah. Okay. Thank you. So Jesus has come to this Mount of Olives to be with his disciples. Čiže Ježiš prichádza na Olivový vrch, aby bol so svojimi učeníkmi. And he has been in the middle of a conflict with the Pharisees. A v tej dobe sa nachádzal v strede alebo uprostred konfliktu s farizejmi. And so the disciples, they're not really picking up on the mood that Jesus has at this moment. Učeníkom úplne nedochádza tá nálada alebo tá situácia, v ktorej sa Ježiš nachádza. They actually are thinking about something entirely different. A oni v skutočnosti rozmýšľajú o niečom úplne inom. They are thinking about, wow, what a great, magnificent temple we have. Oni rozmýšľajú o tom, že wow, aký úžasný veľký chrám máme. And what a great view of this beautiful city and beautiful temple we have from the Mount of Olives. A aký nádherný výhľad máme na celý Jeruzalém z tohto olivového vrchu. Passover, remember, is a time of celebration. People are in town from all over the world or all over the empire to celebrate. Práve prebieha v Jeruzaleme sviatok a Paschy a ľudia z celého kraja, z celej krajiny sú v meste na to, aby daný sviatok oslávili. So the mood is very positive, very happy. Všeobecná nálada je veľmi pozitívna, veľmi šťastná. But not for Jesus, ale nie pre as you can imagine. As you can imagine, because he is not only in conflict, arguments with the Jews, the Jewish religious leaders. Čiže nielen kvôli tomu, že Ježiš v konflikte s náboženskými židovskými vodcami, but also because he knows that in 3 more days he will be crucified. Ale takisto kvôli tomu, že vie, že o 3 dní bude ukrižovaný. So you can imagine how his mood is the exact opposite from what his disciples were and what the mood in the city of Jerusalem was. Viete si teda jasne predstaviť, aká nálada a to, čo prebieha v jeho vnútri, že je úplne opačné oproti tomu, čo prebiehalo vo vnútri učeníkov a vôbec v celom kraji alebo v celom meste. When the disciples said, look at what a beautiful temple we have, they didn't expect the response that they got from Jesus. Keď učeníci poukazujú na to, že pozri sa, aký nádherný máme chrám, tak nečakali od Ježiša takú odpoveď, akú im dal. The Jews, the religious leaders, had been very critical of Jesus, and this very day they had arranged with Judas to betray Jesus. Náboženskí vodcovia mali seriózny konflikt s Ježišom a v ten deň sa dohodli s Judášom o Ježišovej zrade. They wanted to get rid of this, what they would call a troublemaker, before the Passover, so then they could get on with their celebration. A chceli sa zbaviť tohto vytvárača problémov v úvodzovkách ešte pred sviatkom Veľkej noci, aby všetko prebiehalo v poriadku a kľudne. They did not recognize Jesus as the Messiah. He did not come to them in power and glory. Oni Ježiša neuznávali ako Mesiáša, on k ním neprišiel v moci a v sláve. They expected the Messiah to come to defeat Rome
and sit on the seat of David and to establish Jewish power. Oni v skutku očakávali Mesiáša alebo spasiteľa takého, ktorý príde, navštívi krajinu a vyslobodí krajinu z vlády alebo z nadvlády Rímanov a zasadne na Dávidov trón a ustanoví židovskú vládu. Instead, he came meek and humble. He came eating with sinners and tax collectors. Namiesto toho prišiel pokorný a tichý srdcom. A prišiel ako taký, ktorý jedol s hriešnikmi a s publikánmi. And he did not obey the Pharisaical laws of ceremonial cleansing and not healing on the Sabbath. A nedodržiaval rituálne očisťovanie, nedodržiaval úplne zákon a dokonca uzdravil v sobotu. And he did not ask for their permission to be a teacher or a preacher or a prophet. Dokonca ich ani nežiadal o schválenie toho, či môže byť učiteľom alebo prorokom. He actually called them whitewashed tombs, snakes and vipers. On ich v skutočnosti nazval obmytými hrobmi zvonku, obielenými hrobmi a plemenom vreteníc. So they were not seeing very much eye to eye. Čiže veľmi si nepadli do oka. So the Jewish religious leaders, were very confident in their power. They were very secure in their position. Židovskí náboženskí vodcovia boli veľmi istí svojou pozíciou. Boli si veľmi istí svojou mocou. And they liked what they had. It was a good thing. They wanted it to keep going. Veľmi sa im páčilo to, čo mali a chceli, aby to ďalej pokračovalo. And Jesus threatened to upend everything, to turn everything over. Ježiš pre nich predstavoval hrozbu, ktorá všetko prevráti a všetko zmení. So they wanted to not just quietly get rid of Jesus, but they wanted to make a statement. They wanted to destroy Jesus in the most public way possible. Oni sa Ježíša nechceli zbaviť iba nejak tichučko, niekde za rohom, ale sa ho chceli zbaviť tak, aby vyslali odkaz. Chceli sa ho zbaviť alebo popraviť ho verejne. So this is what's been going on all week. And Jesus, this day seemed like any other day to the disciples. To je sonda do Ježišovho vnútra, to v ňom prebieha a pre učeníkov to bol ako keby ďalší deň v týždni. And like every other Passover. A just a little more. Bol to pre nich úplne rovnaký deň, ako zažili po minulé roky počas sviatkov Veľkej noci. And they did not recognize the significance that this day held. Ani jeden z učeníkov si neuvedomoval význam a váhu, akú niesol tento daný deň. God had been working with the Jewish people for 1900 years, since Abraham. Boh Go ahead. Boh so židovským národom pracoval 1900 rokov od Abraháma. To form a people of his own calling that would belong to him and be a holy nation, a royal priesthood. Snažil sa z nich vyformovať to kráľovské kňazstvo, národ, ktorý bude pomazaný a ktorý bude tým kráľovským kňazstvom. Jesus was ministering for 3.5 years and could not win the religious leaders. Ježiš slúžil tomuto národu 3,5 roka a za tú dobu nedokázal získať náboženských vodcov. And so at the end of his ministry, he had 12 disciples, one of which had just betrayed him today.
Sumár jeho služby na konci bol ten, že mal 12 učeníkov, pričom jeden z nich ho v ten deň zradil. And a few women A mal, who followed him. bolo tam zo pár žien, ktoré ho nasledovali. Otherwise, it looked like his ministry had been a failure, even in spite of all of his miraculous works and the things that he had done. Napriek všetkým zázračným veciam, ktoré urobil, tak zvonku výsledok jeho služby vyzeral ako zlyhanie. And so Jesus says, actually at the end of chapter 23, just before the passage we began reading, he says in verse 37, "O Jerusalem, Jerusalem, the city that kills the prophets and stones those who are sent to it. How often would I have gathered your children together as a hen gathers her brood under her wings, and you would not. See, your house is left to you desolate. For I tell you, you will not see me again until you say, blessed is he who comes in the name of the Lord." Môžeme si o tom prečítať len 3 verše pred 24. kapitolou Matúša, kde sa píše, Ježiš hovorí: Jeruzaleme, Jeruzaleme, ty, ktorý vraždíš prorokov a kameňuješ tých, ktorí sú kedy poslaní k tebe. Koľko raz som chcel zhromaždiť tvoje deti, tak ako sliepka zhromažďuje svoje kuriatka pod svoje krídla, ale nechceli ste. Hľa, zanecháva sa vám váš dom pustý, lebo vám hovorím, že ma už odteraz nikdy neuvidíte, až kým nepoviete, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. So outwardly to the disciples, this looked like a normal day. Čiže kým zvonku pre učeníkov to vyzeralo ako obyčajný všedný deň, but in reality, something had changed forever. ale v reáli sa niečo zmenilo pre každého. And forever. A navždy. So this was a day unlike any other day. In reality, it just didn't look that way. I'm sorry. Can you repeat that? It was a day unlike any other day in history. Mm-hmm. It just looked like a normal day. Mm-hmm. Čiže zvonku tento deň vyzeral úplne rovnako ako každý iný deň, ale v skutočnosti to bol deň výnimočný, taký, ktorý sa v histórii nezopakoval. The sun was shining. Slnko svietilo. The sheep were bleating. That's what sheep do. They bleat. Ovce bliakali. The merchants were selling. Obchodníci predávali, obchodovali. The religious leaders were gloating that they had finally caught Jesus with their 30 pieces of silver. Náboženskí vodcovia sa tešili a radostili, že konečne dostali toho Ježiša za 30 strieborných. But what looked like an ordinary day, we see, has changed history. Ale to, čo my vidíme, že vyzeralo ako všedný obyčajný deň, tak to bol deň, ktorý zmenil históriu ľudstva. Jesus withdrew the blessing that he had given to the Jews and then placed on it instead a curse. He said, your house is left to you desolate until you, and I said, I tell you, you will not see me again until you say, blessed is he who comes in the name of the Lord. Until they accept Jesus as the Messiah, the Jews are bearing a curse. Ježiš v tomto dni stiahol požehnanie, ktoré bolo dané na Jeruzalém, zobral ho späť a povedal, lebo vám hovorím, že ma už takto. Hľa, zanecháva sa vám váš dom pustý, lebo vám hovorím, že ma už odteraz nikdy neuvidíte, až kým nepoviete požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Not only so. Okay, go ahead. A nie len to. Continue. And not only that, but also then Jesus continued and pronounced a curse on the city of Jerusalem that would be destroyed, the temple would be destroyed. Čiže požehnanie bolo zo Židov stiahnuté a bola na nich uvalená kliatba a potom Ježiš pokračuje a hovorí,
o ďalšej kliatbe, o chráme, kedy hovorí, že tu z tohto chrámu neostane ani kameň na kameni. And then he continues and he pronounces this curse on unbelievers and on the whole world as a result of the rejection of the Messiah. Potom pokračuje v dôsledku toho, že bol Mesiáš odmietnutý, tak pokračuje v kliatbe na svet a na neveriacich ľudí. The things that he's talking about, the wars and the rumors of wars, the famines, the earthquakes, the pestilences that we see today. Veci, o ktorých hovorí, o vojnách, o hlade, o more, o chorobách, o zemetraseniach, to sú všetko veci, ktoré môžeme vidieť aj dnes. Specifically, there are things that Jesus said must happen now before the great and terrible day of judgment, the day of the Lord that is coming. Ježiš hovorí, že tieto veci sa musia udiať ešte predtým, než príde ten hrozný alebo ten slávny súdny deň. No, and the day of the Lord will overshadow all of these other events. A keď príde ten deň Pánov, tak ten presvietí alebo prekryje všetky z týchto udalostí, ktoré sa dejú alebo ktoré sa majú stať. So all of these things that we see in the world today that are terrifying to people. Všetky veci, ktoré dnes vidíme, že sa vo svete dejú, na jednej strane vyvolávajú v ľuďoch strach. They can also, to those who have faith that God has foretold us these things, that God is in control. Ale pre tých ľudí, ktorí majú vieru, tak vedia, že sám Boh tieto veci predpovedal a nemusia sa báť. Because God is in control and he told us in advance. Pretože Boh má nad týmito vecami vládu a povedal o týchto veciach dopredu. And because we have confidence in our Savior, in our salvation, that Jesus died on the cross for a reason, to give us salvation. A takisto preto, že máme dôveru v našom spasiteľovi, máme dôveru v našom spasení, dôveru v to, že Ježiš zomrel na kríži z určitého dôvodu. To bring us salvation from that great and terrible day of the Lord that is coming. Zomrel preto, aby nám dal spasenie od tohto veľkého a strašného dňa, alebo Pánovho dňa, ktorý príde. So we have confidence and hope that even if we have these plagues and wars and famines and earthquakes and pestilences, that we are safe. We are saved. We are saved from the great and terrible day of the Lord, the day of judgment. Čiže každý veriaci človek môže mať uistenie v srdci, že napriek všetkým morom, vojnám, chýrom, strachom a všetkým tým chorobám alebo veciam, ktoré sa dejú, tak každý veriaci človek môže mať uistenie v srdci, že je spasený a má v sebe spasenie. So we look at these pestilences, these diseases, the things that are threatening the world in a very different way than an unbeliever. Čiže sa môžeme pozerať na tieto nepríjemné alebo ťažké veci, choroby, ktoré sa dejú vo svete, úplne iným pohľadom ako človek neveriaci. Because we have Jesus who is with us through all of these things. He says, "Lo, I am with you even to the end of the age." Pretože máme Ježiša, ktorý je s nami cez všetky tieto veci. Ježiš, ktorý hovorí, ja budem s vami až do skonania sveta. And because he promises to give us, he says, do not let your hearts be troubled. In John chapter 14 and verse 1, he says, let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you to myself, that where I am, there you may be also. V Evanjeliu podľa Jána v 14. kapitole sa píše, Ježiš hovorí, nech sa neľaká vaše srdce. Veríte v Boha,
verte aj vo mňa. V dome môjho otca je mnoho príbytkov. Keby nebolo tak, povedal by som vám to. Pretože vám idem prihotoviť miesto a keď odídem a prihotovím vám miesto, prídem zase a poberiem si vás k sebe, aby ste tam, kde som ja, aj vy boli. You know, the world is receiving a wake-up call. V tomto čase svet dostáva budíček. Také zatrasenie. The world needs to remember some things. It needs to remember that life is precious. Svet si potrebuje uvedomiť a pamätať na to, že život je vzácny. And it can be snuffed out easily, quickly. A že veľmi rýchlo sa môže pominúť. The world needs to remember that we are actually getting better than we deserve because what we deserve is what Jesus got. Svet si potrebuje uvedomiť, že dostávame ako ľudia lepšie, než to, čo si zaslúžime. Pretože ak by sme si mali dostať podľa našich zásluh, tak by sme dostali to, čo dostal Ježiš. And the world needs to recognize its need for repentance and to get right with God. Svet si potrebuje uvedomiť svoju potrebu pre pokánie, pre oľutovanie hriechov a pre urovnanie si svojej cesty s Bohom. The world needs to humble itself before the mighty hand of God and not pretend that their lives are their own to do with as they wish. Svet sa potrebuje pokoriť pod mocnú ruku Božiu a uvedomiť si, že ich život nie je v skutočnosti ich vlastný. The world needs to see that God is merciful in giving us a way of escape. Svet si potrebuje uvedomiť, že Boh je milostivý a vie nám dať únik tejto situácie. What the world wants is something different, not what it needs. To, čo svet chce, nie je to, čo v skutočnosti potrebuje. What the world wants is to be told by preachers that things are all going to be fine, or by politicians, it's all going to be okay, don't take anything to heart, it's all going to be working out just fine, don't worry. Čo chce svet, svet chce počuť od kazateľov alebo od politických vodcov, všetko bude v poriadku, táto vec skončí, všetko bude v poriadku, nebojte sa. It wants to be comforted with smooth sounding words. Svet chce byť potešený alebo uchlácholený takými hladkými rečami alebo slovami, takými hladučkými. And what it wants is to have everything go back just the way it was, back to normal, because normal is good. To, čo svet v skutočnosti chce, je, aby sa všetko vrátilo naspäť do normálu, pretože ten normál, ktorý bol, sa svetu páčil. And what the world wants is for there to be no great and terrible day of the Lord at all, or anything like it. To, čo svet takisto chce, je to, že nechce, aby nastal žiaden súdny Pánov deň, ani veľký Pánov deň vôbec. It wants to forget about God and God's law and God's commandments. Svet chce zabudnúť na Boha, na Božie príkazy a na Boží zákon. So the virus is bringing everyone to their knees, some to pray for the others and some to pray for themselves. But everyone is coming to recognize their mortality, their weakness. Tento vírus spôsobuje to, že ľudia padajú na kolena. A niektorí sa modlia za seba, niektorí sa modlia za svojich blízkych, ale každý človek si uvedomuje svoju smrteľnosť. And it is reminding the whole world of its powerlessness, no matter who they are. Even if they're rich and famous, they have no power to stop this virus. Táto vec pripomína každému človeku svoju bezmocnosť, bez ohľadu na to, kým sú. Či sú bohatí a slávni, nemajú moc zastaviť tento vírus. Yet we who have faith in God have confidence and have comfort and have hope because we are confident that God has this under control and He will reward us for our faithfulness. Ale my, ktorí máme vieru v Boha, máme dôveru v Neho,
že on to má všetko pod kontrolou a že je tým, ktorý nás odmení za našu vernosť. Without God, those without God see this the world being so unsafe and insecure, and the destruction of their dreams. It's the reign of chaos. A pre tých, ktorí sú vo svete bez Boha, tak pre nich je táto situácia ako keby vládou chaosu. Je to niečo, čo búra a rúca ich sny. However, with God, we see, oh, that's what Jesus said was going to happen. It's just happening just like God planned it or said it would. Ale pre ľudí, ktorí majú v srdci Boha, tak keď sa pozrú na túto situáciu, tak si povedia, že presne o tom istom rozprával Ježiš. On povedal, že tieto veci sa budú diať. And so that we would know that God reigns over this chaos and has conquered death and the grave. Takto vieme, že Boh vládne nad celým týmto chaosom a že Boh je ten, ktorý porazil hrob a porazil smrť. So I'd like to tell you a story. It's a true story. It's about a friend of mine. And with this, I will close. In 2010, I was on a mission trip down to Albania with some friends. And I met a pastor whose name was Dritin Proy. We'll just call him Tani because that was what his nickname was. Poviem vám príbeh o mojom priateľovi. Je to skutočný príbeh a týmto pomaly ukončím. V roku 2010 sme boli na misijnej ceste v Albánsku a bol tam pastor, ktorý sa volal Dritin... What's his name? Proy. P-R-O. Dritin Proy. Volali sme ho Tani. Jeho nejak... Tani. Lebo to bolo jednoduchšie pre nás všetkých. And it was his nickname. Okay. Now, I'll tell you 2 months after I met him and did some outreach ministry together with him in the city, he was killed. 2 mesiace potom, čo som sa s ním zoznámil a mal možnosť s ním spolupracovať na nejakých misijných projektoch, na evangelizáciách v meste, tak 2 mesiace potom bol zabitý. So I want to tell you how that happened. He was in Albania. There is something called the blood feud, a tradition called blood feud. V Albánsku je tradícia, ktorá sa volá blood feud. Krvná pomsta. Krvná pomsta, samozrejme. Thank you. Okay. So, it turns out that Tani's uncle, a number of years earlier, had a shop, and a man came in drunk and aggressive and was trying to rob him. Tani's uncle. Tani a jeho strýko pred rokmi mali obchod, pred mnohými rokmi. A v tej dobe prišiel nejaký človek, ktorý bol opitý, prišiel do tohto obchodu a snažil sa niečo z tohto obchodu ukradnúť alebo okradnúť týchto majiteľov. And he was aggressive. Bol veľmi agresívny. Right. And so Tani's uncle had a gun and he shot it in the air to try to scare the burglar away. Taniho strýko mal so sebou pištol, tak vystrelil do vzduchu, aby odplašil tohto útočníka alebo agresora a aby ho odplašil preč. But unfortunately, the bullet ricocheted and hit the man and killed him. Na nešťastie to celé dopadlo tak, že sa guľka odrazila a zasiahla toho muža a zabila ho. So, this, according to the rules of blood feud, the nearest male member of that family that died must take revenge on the person who killed him. So this uncle, Tani's uncle, had to go into hiding to save his life. Pravidla tejto krvnej pomsty albánskej sú také, alebo boli také, že najbližší pozostalý tohto zomrelého musí vykonať krvnú pomstu a zabiť
človeka, ktorý buď túto smrť spôsobil, alebo ďalšieho najbližšieho človeka. Kvôli tomu Tonyho strýko išiel niekde do bezpečia a sa schoval. Yeah, in your home, they were not allowed to kill you. According to the rules of blood feud, you're safe in your home, but only in your home. And they would try to find time to kill you in the most public way possible. Ďalším z pravidel krvnej pomsty bolo to, že ťa nemohli zabiť v tvojej domácnosti. Tam si bol ochránený a bolo v poriadku, keď si bol tam. A takisto títo ľudia hľadali daného človeka zabiť na čo najverejnejšom mieste. Right. And so this uncle was old and he passed away of natural causes in his home safely. And so the rule... Okay, go ahead. Tento strýko bol starý človek a zomrel na prirodzenou smrťou u seba doma. And according to the rules of the blood feud, then the revenge must be carried out upon the closest male member of that family of the same social status. Tak na základe pravidel tejto krvnej pomsty mala byť vykonaná pomsta na najbližšom mužskom pozostalom, ktorý má rovnaký alebo podobný status ako ten, ktorý zomrel. Right. So that was Tani, to bol the nephew, as a pastor of a church. Synovec. Pastor. Because he was a pastor of a church. Right. So Tani took his family quickly and fled to England when his uncle died. Keď jeho strýko zomrel, tak Tani zobral svoju rodinu a rýchlo utekol do Anglicka. There was a pastor in England that invited Tani and his family to come live with him for safety. V Anglicku bol nejaký pastor, ktorý Taniho s jeho rodinou pozval na to, aby u nich býval a aby mohol bývať v bezpečí. However, there was a problem. He did not speak English, and he was aware that if he did not face his assailant, eventually the assailant would go after another member of his family, probably his son. Bol tam však problém, a to bol ten, že Tani nerozprával po anglicky a ďalej, že ak by nejednal s tým vrahom alebo s touto situáciou, tak daný vrah by nešiel už po ňom, ale išiel po ďalšom členovi jeho rodiny a tým by pravdepodobne bol jeho syn. So he decided he would move back to Albania and continue pastoring his church. Takže sa rozhodol, že sa vráti naspäť do Albánska a bude naďalej pastorovať jeho zbor. And a short time later, there was a tremendous amount of rain, so much so that it was a lot of flooding, and the reservoir that was near their city broke, and a whole bunch of people that were living beneath it were flooded out of their homes, and many people got killed. Niekoľko dní alebo nejaké obdobie potom v tom mieste alebo v tej lokalite v Albánsku boli značné búrky a dažde. Veľmi veľa zrážok padlo v krátkom čase a vodná nádrž, nejaká priehrada, ktorá bola nad tým mestom, sa naplnila do takej miery, že až pretekala a praskla a vlastne tá voda, tá povodeň zaplavila kopec domov, kopec ľudí prišlo o svoje bývanie a takisto kopec ľudí bolo zabitých v tejto povodni. Alebo zomrelo. Mostly poor people that lived beneath the dam. Väčšinou to boli chudobní ľudia, ktorí žili pod priehradou. So he contacted the church in England and asked them to organize trucks of supplies, food, clothing, medicine, anything they could send to help with the poor people who were wiped out from the flood. Tani kontaktoval cirkev v Anglicku a poprosil cirkev v Anglicku o pomoc, aby poslali kamióny, jedlo, oblečenie, šatstvo a všetky potrebné
veci na to, aby mohlo byť pomožené ľuďom, týmto chudobným ľuďom v núdzi. Tani knew that when he was doing this, he would have to be out in public and he would probably get killed. Tani, keď to robil, tak vedel, že bude musieť byť na verejnosti a je dosť veľká šanca, že bude zabitý. So he wrote a letter and he carried it inside his suit jacket, in the pocket of his suit jacket all times. Takže napísal list a stále ho nosil vo svojom náprsnom vrecku vo vnútri svojho saka. And it was a letter that was addressed to his assailant who was trying to kill him, that he loved him, forgave him, and was praying that he would give his heart to Christ. A bol to list adresovaný jeho vrahovi, v ktorom v tom liste písal, že mu odpúšťa, že ho miluje a že verí a modlí sa za to, aby aj tento vrah, tento človek mohol dať svoj život Ježišovi Kristovi. And so he organized this big distribution. The city was so happy to have help that they gave Tani an abandoned or empty school building to use as a distribution center. Keď dorazila pomoc z Anglicka, tak to mesto bolo tak nadšené alebo radostné, že prišla pomoc, že mu umožnili prísť do jednej zo školských budov a urobiť si tam distribučné centrum pre túto pomoc v núdzi. And through this, many people came to Christ and began coming to his church. Práve cez túto službu mnoho ľudí prišlo k Ježišovi a takisto začalo chodiť do jeho zboru. He did not get killed during all of this, but then later I came to visit him, and that's when we were doing ministry with him, and I learned about all of this story, what he was doing and what he had done. Nejaký čas potom som ja prišiel, vstúpil som do tohto príbehu a som ho spoznal a sme mohli spolu slúžiť na evangelizáciách. Mm-hmm. And then that's when I came home, and 2 months later he was going to pick up his daughter after school, and the assailant came up and shot him many times, actually. A až potom, ako som sa vrátil ja domov, tak nejaké 2 mesiace následne to celé prebehlo tak, že Tani šiel po svoju dceru do školy a ten útočník alebo vrah prišiel a ho zastrelil niekoľkokrát, veľakrát. Mm. So he had instructed his son and his wife that this blood feud would end with him, and that his son is not to carry it on because he has forgiven the man. There is no debt to be paid. So his son is not to continue to try to get revenge. A Tani dal svojej manželke a svojmu synovi takú inštrukciu, že povedal, že tomuto vrahovi, keď raz ten deň príde, že mu odpúšťa a že už nechce, aby táto krvná pomsta, táto tradícia, aby pokračovala, ale chce, aby to zastalo pri ňom, aby jeho syn už ďalej nehľadal ďalšieho človeka, ktorého by mal zabiť alebo popraviť na základe pravidel tejto krvnej pomsty. And so Tani had become such a well-known local hero that when he got killed because of a blood feud, it made national news in Albania. Z Taniho sa stal taký národný hrdina, že keď došlo k tomu, že bol zabitý v rámci tejto krvnej pomsty, tak sa dostal na obrazovky národnej televízie. And so at his funeral, there were many people, great crowds that came to his funeral. Obrovské zástupy ľudí sa zhromaždili na jeho pohrebe. And when his wife got up to read the letter that he had carried with him in his suit jacket, still blood-stained. A keď jeho manželka otvorila ten zakrvavený list, ktorý nosil Tani vo svojom vrecku v saku, ktorý bol adresovaný jeho vrahovi, that he was forgiven for what this assailant, this
murderer was forgiven and that Tani loved him and wanted him to come to know Christ, it touched the entire city, maybe the nation. In fact, I've heard this story told in Christian radio in America. It's touched so many lives. A keď prečítala z toho listu, že Tani tomuto vrahovi odpúšťa a že sa na ňo nehnevá a že chce, aby aj tento vrah prišiel k Ježišovi Kristovi, tak sa to dotklo tak mnohých ľudí, že som to dokonca, tento príbeh počul na kresťanskom rádiu v Spojených štátoch. And I know his wife. I have stayed in touch with her, and I have raised some support, taken up offerings to help her as a widow with 2 children, and sent money to help her. Poznám jeho manželku, takisto som v časti svojej služby som zorganizoval nejakú pomoc pre ňu a sme boli schopní a bolo nám umožnené poslať im peniaze na podporu ich služby a ich životov. So I want to tell this story because it's a personal story that I have personally witnessed. I can verify it firsthand as an eyewitness. A person's life lived for God's glory has such power. Nie, že mám rád tento príbeh, ale som rád, že môžem povedať a zdieľať sa s vami s týmto príbehom, pretože je to príbeh, ktorý je osobný, ktorý som sám zažil, sám som toho človeka poznal a je úžasné, čo dokáže život, ktorý je žitý na Božiu slávu. And without fear of the things that the world is afraid of. A bez strachu z tých vecí, ktorých sa bojí svet. If we have confidence in Christ, look what it does to how it changes our life. Ak máme dôveru v Krista, pozri sa, ako to dokáže zmeniť náš život. We're no longer living in fear. We are living outwardly and publicly to share God's love with the world. Už nežijeme viac vo strachu, ale žijeme verejne a snažíme sa zdieľať s Božou láskou. So this is an example of what I believe Jesus is talking about in Matthew chapter 24 when he says, you know all of these things are going to happen now because a great curse has come upon the Jews and the world because of the crucifixion. However, because of this, you will have hope that the world does not have. You will have strength that the world does not have. Can we run it again? Yeah. Just in two parts? Yeah. So because of this, we can see that Jesus's words in Matthew chapter 24 are not meant to discourage us, not meant to make us be afraid, but to give us, because we have hope, we can live without our hearts being troubled. Okay. A práve kvôli tomu, keď sa pozrieme na slova Ježiša Krista v kapitole 24 Matúšovho evanjelia, tak tie slova, napriek tomu, že sú tvrdé, nie sú na to, aby nás odradili, ale sú to slova, ktoré nám vedia dať nádej, aby sme práve cez Ježiša Krista mohli mať nádej. I'd like to read a small passage. I know time is probably getting close to being up. From Hebrews chapter 11, verses 35 to 38. Na záver, viem, že už sa nám pomaličky priblížil čas ku koncu, ale tak na záver by som rád prečítal z 11. kapitoly Židom od 35. verša. Od 30. Women received their dead, raised to life again. Others were tortured, not accepting deliverance, that they might obtain a better resurrection. Still others had trials of mockings and scourgings, yes, and of chains and imprisonment. They were stoned, they were sawn in two, were tempted, were slain with a sword. They wandered about in sheepskins and goatskins, being destitute, afflicted, tormented, of whom the world was not worthy. Go ahead, you can read that now. Takže Židom 11 od 35. verša. Ženy dostali späť svojich mŕtvych vzkriesených. A jedni boli mučení na mučidlách, nepríjmajúc oslobodenia, aby dostali lepšieho vzkriesenia.
Druhí zakúsili posmechov a bitky a k tomu pút a žalára. Boli kameňovaní, pokúšaní, pílami rezaní, zomreli vraždou meča. Until 38? Yes. Of whom the world was not worthy. Zomreli vraždou meča, skrývajúc sa chodili sem a tam v ovčích a kozích kožiach, strádajúci, súžení, trápení, ktorých svet nebol hoden. When the church, that's us, when it regains its true calling, when it regains its true character, it ministers in the community. Go ahead. Keď cirkev znova nájde to práve povolanie, to svoje povolanie, tak začne slúžiť v komunite a v svojom okolí. In a non-compromising way to bring glory to God. Jedným nekompromisným spôsobom, a to tak, aby prinášala slávu Bohu. And the world rediscovers its need for the church. A vtedy svet znova objaví svoju potrebu pre cirkev. When the world is without peace and hope, the church may shine like never before. Vtedy, kedy je svet bez pokoja a bez nádeje, vtedy môže cirkev žiariť ako nikdy predtým. This can be the church's finest hour if we will allow our hearts to not be troubled. Toto môže byť jedna z najlepších hodín alebo z najlepších časov pre cirkev, ak dovolíme, ak nedovolíme tomu, aby naše srdce bolo ustarostené. And instead, if we would let the world see our good works and glorify God who is in heaven. Ale namiesto toho, aby sme sa strachovali v srdci, ak dovolíme svetu vidieť naše dobré skutky, ktoré sú nám pripravené od Otca v nebi. The coronavirus is a wake-up call to the world to get right with God. Koronavírus je budíček pre svet, aby sa mohol svet zmieriť s Bohom. But it is a wake-up call to the church to let its light shine. Ale takisto je to budíček pre cirkev, aby mohla znova žiariť. I hope that this message has given you courage and comfort in the midst of difficult and trying times, that you can see how you can be a light to the people around you through your faith. Verím, že aj toto posolstvo vám dáva nádej, aby ste uprostred týchto ťažkých časov mohli vedieť, ako byť svetlom a ako byť nádejou pre ľudí okolo vás. In Matthew chapter 11, verse 28, it says, "Come to me, all you who labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy and my burden is light." Matthew 11, 28 and 29. Matúšovi v 11. kapitole and 30. And 30. od 28. verša Ježiš hovorí: Poďte ku mne všetci, ktorí pracujete a ste obťažení, a ja vám dám odpočinutie. Vezmite moje jarmo na seba a učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom. A nájdete takto odpočinutie svojim dušiam. Lebo moje jarmo je užitočné a moje bremeno je ľahké. Amen. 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 Thank you. Thank you very much. Amen. Ďakujem. Amen, So amen. now I think that we're to ask... Okay, nech sa páči. Amen. Sláva Bohu, sláva Bohu. Ďakujeme za službu, Bevan. Ďakujeme za službu, Valer. Obidvom ďakujeme. Teraz by bol priestor pre tých, ktorí sledujú tento prenos. Ak máte nejaké otázky, tak kľudne ich píšte do chatu na YouTube. A medzi tým, než niektorí napíšu nejaké otázky, Bevan, môžeš povedať niečo o tom, ako ste slúžili s manželkou na Slovensku, o vašich deťoch niečo a ako teraz slúžite? No, som na začiatok hovoril, že máme občianske združenie Otcovo Srdce, ktoré venuje deťom v núdzi, najmä v detských domovoch, ale sme robili aj misijné cesty do zahraničia, na Ukrajinu niekoľkokrát, na Rumunsko, do Albánska a tak ďalej. A slúžime deťom v iných krajinách, aj na uliciach. Ale najmä chceme pomáhať cirkvám na Slovensku, aby angažovali sa na misiu, hoci
čo aj doma, alebo aj v zahraničí. Že chceme, aby ľudia videli príležitosti slúžiť, aj potreby, aby vyšli von zo svojho pohodlia, či doma, či v zbore, aj slúžili ľuďom v mene Ježiša Krista. Aj brali hociaké riziká, ktoré sú potrebné, aby sme oslovili čo najviac ľudí pre Krista. Amen. Sláva Pánovi. A o vašich deťoch? Vy máte vlastne slovenské deti, už nie celkom, ale aj americké, nie? Môžeš povedať niečo? Áno. My sme si osvojili 6 detí z detských domovov na Slovensku a všetci sú pôvodné z rómskej pozadí, ale teraz nepovažujú sa vôbec za Rómovia, nie preto, že nadávajú alebo zle hovoria o Rómov, ale len že sa stotožnili s nami, s našou rodinou toľko, že aj s našou vierou, aj majú aj naše americké občianstvo. Traja išli do Ameriky bývať dokonca. Jeden študoval na vysokej škole tam. Aj teraz je manažér vo veľkej spoločnosti. Má na starosť 34 obchodov. Takže oni majú úplne iný osud, ako mali predtým, kde sa narodili, kde vyrastli na Luniku 9 niektorí, alebo v iných osadách, aj v detských domovoch. A teraz majú celý svet otvorený im kvôli tomu, že majú naše americké občianstvo a ovládajú aj anglický jazyk. Mali všetci školský vek, keď sme si ich osvojili, a my sme nevedeli po slovensky vtedy, ani oni nevedeli po anglicky, tak to bolo aj veľký zážitok doma, keď sme ich mali, aj konflikty boli dosť, aj nedorozumenie častokrát, ale sme to všetko prežívali, aj sa naučili milovať navzájom. Bolo to úžasné. Oni zmenili naše životy toľko, ako my sme zmenili ich. Aj v dobrom, myslím. V dobrom. Áno. Praise God. Sláva Bohu. Bevan, a takisto Laura má službu terapie, nie? Neviem, čo to ešte teda robíte. Môžeš o tom trošku povedať? No, ja mám evangelizačnú službu na motorkách napríklad, že raz za rok modlím sa za okolo 1000 motorkárov na začiatok sezóny. To by malo byť teraz v maji, keď bude povolené. A potom počas roka sa stretávam s skupinou motorkárov a zvestujem Božie slovo. A keď ideme na dlhšie cesty, že 2-krát denne kážem nejak krátko, aj hovorím svedectvo, aj tak ďalej. Aj venujem tým mužom, aj keď nie sú veriaci možno, niektorí sú hlboko neveriaci, ale získal som ich dôveru aj rešpekt počas týchto rokov a počúvajú ma. A potom ma volajú, keď sú tragédia alebo šťastie v živote a chcú, aby som sa modlil za nich. A manželka, ona venuje deťom na hypoterapiu. Máme 9 kone a vybudujeme malý ranč, 10 hektárov na strednom Slovensku, kde venujeme deťom v núdzi, najmä tieto deti, ktoré potrebujú nejakú terapiu na kone. Aj robíme detské tábory, miestne tu, ale aj naše týmy, ktorí stále bývajú v Košiciach, lebo sme tam bývali 17 rokov, aj naše týmy pokračujú venovať deťom v domovoch, veľmi verne na východnom Slovensku tiež. Tak robíme to aj ešte okrem toho, že keď kedykoľvek som pozvaný kázať niekde, tak veľmi rád slúžim Božím slovom. Áno. Sláva Bohu, Bevan. Tak ďakujeme za tvoju službu, ďakujeme za že si vás Pán používal. Ak ľudia dodatočne budú písať otázky, tak ti ich potom pošlem a nejak to. Keď ľudia budú mať nejaké otázky, tak dodatočne potom sa spojíme a verím, že ešte budeš teda s nami.
budeme mať možnosť slúžiť nám, sláva Bohu, takže nám tebe, tvojej rodine, celej vašej službe. A teším sa na to, ďakujem že veľmi budeme spolu. Takto. Ďakujem. Teším sa. Ďakujem. Dobre. OK. Dobre. No a teraz pre vás, naši sledovatelia, diváci, ďakujem Bohu za tento čas. Som rád, že sme boli spolu aj na skypovej skupinke a teraz cez YouTube. Prajem vám Božie požehnanie, mocné vanutie Svätého Ducha aj cez tieto veľkonočné dni. Ako Bevan povedal, nech je to budičkom pre nás, aby sme mohli byť svetlom, aby ľudia videli svetlo, lebo ho potrebujú. Lebo keď sú v tme, potrebujú svetlo. Nech nás Boh požehná, aby sme pre nich boli svetlom. Tak prajem požehnané veľkonočné dni a pre vás, ktorí by ste chceli sa k nám pripojiť, tak o 16. hodine v piatok budeme mať veľkonočné zhromaždenie, kde budeme mať aj večeru Pánovu a